Vedenie Galanty privítalo vo veľkej zasadacej miestnosti Mestského úradu predsedov a zástupcov miestnych občianskych združení, kde spoločne diskutovali o budúcej vzájomnej spolupráci. Primátor Galanty si podľa jeho slov od nástupu do funkcie stanovil cieľ stretnúť sa s predstaviteľmi rôznych sfér, ku ktorým patria aj predsedovia a zástupcovia občianskych združení pôsobiaci na pôde mesta. Ja mnoho občianskych združení poznám, lebo som s nimi profesíne spolupracoval v Mestskom kultúrnom stredisku, no ale bolo tu veľa občianskych združení, ktoré som nepoznal a preto sa veľmi rád s nimi zoznámim a videl som, že boli pomerne aktívni, mali sme si čo povedať a teším sa, že toľko to veľa subjektov pracuje v našom meste. Hlavnou prioritou stretnutia bolo naviazanie na možnosť vzájomnej spolupráce. Mesto prítomným predstavilo vízie, ktoré je občianskym združeniam schopné poskytnúť a na druhú stranu prezentovalo spôsoby, akými by k rozvoju mohli prispieť naopak oni. Následne sme riešili výzvy, či už v oblasti kultúry alebo v oblasti športu. Prezentoval som kartu Galantena, ktorú rovnako by som veľmi rád aj s mojimi kolegami riešil s občianskymi združeniami. No a potom na záver samozrejme bola diskusia, ktorá bola tiež veľmi príjemná. Prečo ste sa vy rozhodli zúčastniť tohto dnešného stretnutia? Ako vy vidíte do budúcna spoluprácu s mestom? Dnešného stretnutia sme sa rozhodli zúčastniť za to, že to bola iniciatíva vedenia mesta a nového primátora, kde sme si chceli dohodnúť podmienky ďalšieho fungovania, prípadne dotačnej politiky mesta a podobných záležitostí. A ako vy teda vidíte do budúcna tú spoluprácu, že bude to podľa vás fungovať? Áno, určite, či už v rámci tých dotácií, alebo v rámci spolupráce, alebo pri organizovaní športových a spoločenských podujatí, určite to bude na mimoriadnej úrovni. Myslím si, že naštartovanie takejto spolupráce je veľmi dobrým krokom, pretože v Galante pôsobí zhruba 160 občianskych združení a je najvyšší čas, aby sme sa ukázali tak, ako sme a ako pracujeme. Predstavitelia občianskych združení v priebehu stretnutia okrem diskusie predložili aj zo pár návrhov. Predstavili sme projekt Trnavského samosprávneho kraja, ktorý sa volá info.vuc. To znamená, že Trnavský kraj si vybral v každom väčšom meste alebo okresnom meste jedno občianske združenie, ktoré ho akoby zastupovalo. A prostredníctvom tohto občianskeho združenia budú môcť aj ostatné občianske združenia alebo aktivisti v meste získavať informácie ohľadne dotácií z Trnavského samosprávneho kraja, ohľadne grantov, ohľadne spolupráce a pomoci, ktorú im vie Trnavský samosprávny kraj ponúknuť. Môj návrh znel o zdieľaný kalendár, pretože sa veľmi často stáva, že 2-3 občianske združenia majú akciu v jeden deň a aby sme sa vyvarovali do budúcnosti takýmto situáciám, tak by vlastne občianske združenia mohli mať jeden kalendár, kde by si vedeli dopredu zarezervovať termín a iné občianske združenia by v inom termíne zase pripravili akciu. Ale takisto by to mohlo byť dobré aj z toho dôvodu, že by boli v tom kalendári termíny dotácií, termíny vyúčtovaní, iných víziev. Mám veľmi dobrý dojem z toho dôvodu, že prišlo veľa zástupcov občianskych združení a v podstate tie ich veci, ktoré prezentovali v diskusii, sú také veci, ktoré sú veľmi prínosné a my sa budeme snažiť ich nejak zakomponovať do tej našej ďalšej práce. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.